Dnes vám ukážem tieto novinky od Eveline, tieto ich nové SPF-ka sú naozaj že brutálne. Ako ja som si myslela, že SPF-ko, ktoré som používala doteraz od nich, je mega najlepšie, ale zistila som, že majú fakt brutálne SPF-ka. A tieto dva sú naozaj že bomba. Obe majú vlastne UVA a UVB ochranný filter a obe majú vlastne 50 faktor. My si ich teraz spolu jednotlivo rozoberieme, ktorý je v čom odlišný. Jemnú ľahonku textúru, je vlastne zmatňujúci, čiže vlastne je vhodný hlavne pre takú zmiešanú masnú pleť, neobcháva pory, naozaj tá pleť je úplne taká zmatnená, nie je vôbec lesklá, nezanecháva taký biely film na pleti, ako niektoré SPF-ka. Krásne hydratuje, vyživuje, obsahuje niacinamidy. Druhé SPF-ko je vlastne toto intenzívne hydratačné SPF-ko, ktoré vlastne obsahuje kyselinu hyaluronovú, čiže vďaka tomu dokonale prehydratuje a prejasní tú pleť. Pleť je naozaj úplne taká prejasnená, napapaná, zanecháva pleť úplne takú žiarivú, až má taký glow efekt. A je vhodný hlavne pre takú normálnu, suchú, až unavenú pleť, pretože práve vďaka tomu, že úplne až tak prejasní, že tá pleť naozaj žiari, je to proste fakt, ja ho, odkedy ich mám, tak ja hlavne používam jak toto, sa priznám, pretože ja tým, že som dosť nevyspatá, unavená, tak potrebujem naozaj veľmi ako keby obnovu, čiže tá unavená pleť je zrazu taká úplne prejasnená, rozžiarená, taká šťavnatá, napapaná a to vám docieli práve tento krém od Eveline, ktorý úplne ju tak prežiari. Čiže hľadáte vlastne krém s SPF-kom, ktorý je ideálny pre masnú zmiešanú pleť, tak určite tento a ak hľadáte niečo, čo vám prejasní alebo vám rozžiari tú unavenú pleť, tak tento. Čiže obidva sú úplne dokonalé, ale každý má inú funkciu, čiže zmatnenie, rozžiarenie. Už je len na vás, ktorý si vyberiete.